Seriál, v ktorom sa vyskytuje naša hostka, je teda na obrazovkách televízie. Joj, a môže to byť nový život? Áno, aj to je. Ty brďo. Aj to je. Tak hlavná hrdinka. Haha. Haha, aha. Hlavná hrdinka ako host. Ja ešte sa spýtam, že či aj spieva? Nespieva. Ale mohla by. Tak ako takto. Je to herečka, ktorá vie spievať, ale neživí sa. Ale nie, že sa. Nová scéna nejaké. Nie, nie, nie. Aha. Takto nie, že okay. By to kombinovala ako profesor. Nie, to je démona. To nemá démona. Toto si rozhodne nechá ujsť. Michal. No. To je to, keď až tak, ako veľmi ten televízor, samozrejme, že zapneš to, ale zase pravidelne to. Ale tak ale kto hrá v novom živote? Hrá tam asi 70 hercov. Presne, veď herci, herečky sú tam. Helenka. Ktorá Helenka? Krajčiová. Krajčiová už hlas bola. Krajčiová, tu sa bavíme, ale... Bavíme sa veľmi mladej herečky, povedal som, že... Veľmi mladá herečka. Tak som to nejak naznačil, a to tak nejak prešlo. Takto, ja sa som odpovedal aj taktne mužsky. Aha, proste mladá. Nie je to 20-ročná herečka, jasné, ale jasné, nepatrí jasné. Do kategórie... 23. Veľmi rýchlo si zasiahol. Ale to ako mladá. Tak mladá, rozumieme, ale nie sme si mysleli, že je to tá kategória tej čerstvej generácie. Jasné, nejakej, jasné, toto jasné. Je to, že krásne vyhrá tá herečka. Vyhrala. Asi mladšia, ako je kategória Heňa. Chápeš, Heni? Heni, prepáč. To? Ja som nič nepovedal, Heni, pozri. Ja som na kameru sa snažil teraz hovoriť, neviem, kde ju mám. Ale Heňa má tiež prezvisko, jak zmrzlina. Jednou, jedno prosím si, pistáciovú, kakovú a Mičkovicovú. Dvojitú Mičkovicovú. Miško, tak lovíme z tých, ktorí tu ešte neboli. Už sme to tak nejak overovali, že si týka so všetkými, hej? Áno. A nespieva, to je... To je veľmi smutné. Počkaj, to čo bolo? Ešte, poď. Sviečok. Miško, niečo vtipné. Pozri, teraz ich zmetieme. Jani, prestaň. Počkaj, lebo taký smiešok bol zvláštny, lebo ja som ešte vieš, koho myslel. Koho? Hrá tam Lucia Vrablicová, nie? Hrá tam? Neopýtaš sa, nevieš. Dobre, ináč sa opýtam. My sme spolupracovali sme na čomkoľvek, my dvaja? Nie. Počkaj. Nie, na ničom. Nie, Marian. Dobre, tak my sme spolupracovali spolu na niečom. Nie. Nie. Ani keď som točil klip. Inak sa treba opýtať, Marcel, či vôbec s niekým z nás, že či spolupracovala. Áno, to je lepšia spolupracovala otázka. Naša drahá hostka vôbec s niekým z nás? No so mnou nie je to. Ani nie. So mnou. Ja vám ťahám kárečku so športom, tak zaberte teraz, chlapci. Veď makáme. Hej, hej. Ako sa volá to? Šoko. Tá krásna herečka? Áno. Sú rôzne ešte zo skupenia, kde sa mohla vyskytnúť, napríklad, ja neviem, Gunagu, Lakomika, hej. Stoka už Havran, nie. Stoka nie. A že či... Ešte divadlo v podpalubí, alebo teda Túlavé divadlo. Jedno z toho, čo si pomenoval, bolo dobre. Ďakujem veľmi pekne. Aj. To mi páte. Počkaj, dobre, čo teraz? Nechám Šokovi možnosť ďalej. No dobre, tak čo? Ja som vlastne niečo trafil, ale ešte neviem čo, hej? Trafil si jedno bolo z tých Gunagu? Gunagu. Túlavé divadlo je to, čo som trafil? Môže byť. Tak ja viem, kto to je. To. No to. Tak veď to povedz. Dámy a páni, Ľudská Hurajová. Ježiš, Ľudská Hurajová. Je mi ale ako si strelil, pozri sa. Spoliehala som sa na teba, ešte... Ježiš Mária. Ty si to ešte nebolal. Takto sa ti spojilo. Si, to je jasné. Si prepadol, ja by som sa prepadol od hamby, keby sme ten nevládli. A ja by som sa prepadol ja od hamby. Ja tiež. Ľudská Hurajová, ja som len čakal, že kedy to príde. Ale koľko ste okolo tých Lucí chodili, ja už som mala za vás normálne. No mne to napadlo, keď ty si povedal Lucia Vrablicová. Kriste, že nie len ona ako osoba sa objavila, ona hlasovo veľmi, veľmi často je ťa počuť aj v reklamách, aj v dubbingoch, aj v rôznych... Že veď áno, krásny a tak hlas. Lucia je... Ďakujem veľmi pekne. Etablovaná. A áno. Dokonca s takou energiou hráš tú pani doktorku, že si hovorí, kde sa v nej že? To berie v tej žene? Mm. Si aj v civile taká? Uh-huh. Doktorka? Lebo to sa pýtam teraz za divá, lebo my ťa poznáme už tak, akože aj na pôde rádia sme sa často stretávali. Áno. Ale od doktorky tam asi nemáš až tak veľmi blízko. Ešte mám tam plášťom. Veľmi blízko, pretože áno? Môj otec je ortopéd. Takže ja vlastne som dostala rolu ortopédky a bolo mi to veľmi smiešne, pretože nehovorím, že ma celý život nútili stať sa lekárkou, ale určite by ich to potešilo a vzhľadom k tomu, že som sa ňou nestala, tak som im splnila tento sen aspoň tým, že som sa stala doktorkou teatrológie. A neskôr som teda dostala rolu ortopedky. A bolo to veľmi vtipné, pretože boli chvíle, kedy som potrebovala vyšetrovať a volala som svojmu otcovi, ktorý nechápal, že v tej televízii to ide naozaj veľmi rýchlo, veľakrát medzi tými dvoma obrazmi. A pýtala som sa ho, oci, prosím ťa, keď je, ja neviem, zlomenina alebo podozrenie na zlomeninu, na kľúčnú
vnútornú kosť a ako s ním mám manipulovať. Alebo čo dám do tej infúzie, hej? A on mi začal diktovať veľmi konkrétne. No. Tak si píš 2 miligramy. A ja destilovaný. A ja, preboha, oci, prosím, čo to nepotrebujem až tak detailne. A on ako naozaj neprestal, až kým mi nedodiktoval, čo presne do tej infúzie mám dať. Tak. Nemohla si povedať, že ti to nepovedal. No, presne, presne. Nemohla som prvniť, horšie by bolo, keby si to aj prekontroloval. Tak, potom tak, a ešte tak, tak, nedaj, no, veľakrát to aj prekontroloval, ale bol so mnou spokojný. Bol s mojimi výkonmi spokojný. No to som chcel, že či mu viac imponuje, že si tam za lekárku. Asi áno, trošku áno. Vieš, a dnes si predstaviť potom, že počúvaj, ľudská, tak ti to tam pristane. No prečo si ty nešla na tú medicínu? Našťastie už mám teraz dcéry a už v tej jednej ten osud píšeme, takže áno. Má síce len 4 roky, ale už má osud písaný, chuďatko. No počkaj, ale tak to sú že dve na šupu. Nie? To sú dve na šupu, no. A tak tá druhá čo? Tej... Tá bude právnička. A keď to nevyjde, tak manikúra, pedikúra. To máš úplne jasno. Ja som si neporodila 3 deti na to, aby som v tom nemala jasno. Takže áno, mám v tom jasno. Hej. A tam si skončila, hej, 3? Neviem, to je taká otázka, ktorú nikdy nemám asi zodpovedanú. Tak hej, no, len chceme vedieť, že... Či teda ešte budeme mať nejakého ďalšieho doktora, vieš, v budúcnosti? Uvidíme. Niečoho. Keď si, tak ja sa prihlásim opäť do inkognita. Aký si predstavujem, jak sa ľudská hlásila. Do inkognita. Píše obálku. Milé inkognito, rada by som to som si práve teraz... Milé inkognito, úvodom svojho ľudováču. Práve, týmto musím začať. Dovolte, aby som sa v krátkosti predstavila. Volám sa Lucia Hurajová a som slávna herečka. Nový život je seriál, ktorý už teda ide niekoľko sezón na obrazovke, pravdepodobne teda ešte aj pôjde. Keby ti ponúkli napríklad, ale taký ten reálny, berieš, Lucia, nový život alebo spokojná si s týmto, čo žiješ teraz? Dávaš mi ťažké otázky. To je jednoduché. Veď nemusíš pravdu. Veď čo? Televízor zábava. Poviem, áno, bude doma zle. Presne, poviem, nie, presne bude tak. Vyzerať ako... Presne tak, ale nie, otázka je výborná. Ja si myslím, že v tejto chvíli by som chcela akurát možno novú životnú situáciu. Akože život je fajn, pre nás trošičku všetky. Tak vytunovať. No, presne, trošku by som vytunovala teraz ten život pre nás všetkých. Napríklad v tom Lucie, slobodnom pohybe. My svete. Napríklad, pre nás je tá, že nie nový život, ale nová situácia v tomto prípade, že prichádzajú tajní hostia. Veľmi sme spokojní. Áno, To som rada. Veľmi si nám toto inkognito rozžiarila svojou prítomnosťou a budeme veľmi radi, keď sa to bude diať aj ďalej. V seriáloch, na obrazovkách, v divadlách, tam, kam ty patríš. Ľudská Hurajová. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem vám. Stále bez divákov v štúdiu, ale stále s vami a toto je naša ambícia, urobiť to aj o týždeň. Budeme veľmi radi. Krásny deň vám prajeme a ďakujeme za prijatie. Oberal chlap jablčka, stal na rebríku a tiež také dvovtipné susedky. Tak čo, sused, oberáte jablka? Hovorím, no nie, popadali, lepím ich nás. Čo robíte, sused? Solím chodník. Šmíka sa? Nie, nedochutený je, ty debil. Na juhu Slovenska príde pani do zelovodcu a hovorí, hoď prosím vás, máte mi na mňa. Prosím. Nie, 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 on na nech. Prosím, čo by ste... On na nás, on na nás. U nášho spoločného kamaráta, u kuchára Majkyho, je prišiel jeden chlapík a hovorí, že ten steak mi urobte good job. A hovorí, myslíte well done? No, toto.